Ahoj. Tak čo? Už si všetkým vytrepala, ako ma foter ponížil? Nie. Nekecaj. Nikomu som nič nepovedala. Prišla som ťa iba poprosiť, aby si si skúsil trochu vstúpiť do svedomia. Je okej zosypať sa zo stresu. Vlastne je to úplne ľudské, no čo nie je okej, je klamať a zavádzať druhých ľudí. To je ten skutočný problém. Aha. Takže morálna panenka Mária Ivanka sa prišla na do mňa povyšovať, čo? Nie, to som nechcela, iba som ti chcela dobre. Vieš čo? Tak pokiaľ mi chceš naozaj dobre, tak ja ti ukážem, ako na to. Čo? Poď sem. Nie, poď sem. Prestaň! Poď sem. Prestaň! Poď sem. Idete na isku? Pani riaditeľka? No. Prepač. Vy viete, že vás nemá. Áno, viem, nie som včerajší. Dobre, ale inak objekt... No. Pridám aj nejaké prémie. A diplom nedostanem? Čo máte všetko s tým diplomom? Tak mám nejaký... Pusť ju! Si v poriadku?